Je to tu! Po 15 dňoch prišiel Šiglen. Objednala som si také tie klasiky, nech to vyskúšam, lebo všetci sa tvária len tak to poďme vyskúšať normálne. Predpokladám, že toto je ten slavný Šiglen primer, ktorý ma stal 3,79 eur a na Šine má 4,95 hviezdičky hodnotenie. Neviem, či práve toto je ten test gripu. Skúsim, či nie. Obočenky. Áno! Ďalším do série je Shiglen Foundation Balsam. Balm. Za 5,20 a na Shein má 4,90 hviezdičky. Takéto krásne krabičke. A vo vnútri máme krupnúšťa. Krásne púzdierko. A predpokladám návod na použitie. To je hrozné, čo? No, vyzerá to asi nejako takto. Veľmi pekné, veľmi spratné. Zapečatené. Neviem, asi to ničím nevonia. Takže ideme na to. Je to také nadýchané, také... A navlhčenou hubičkou ideme na to. Takže makám. S tú farbou som to teda nevychytala. No tie je brutálne svetlý, keď to porovnáte. No nič. A teraz prejdeme k tým slávnym veciam, ktoré sú proste všade na internete. Tekutý bronzer za 4,12 eur a na Shein má 4,94 hviezdičky. Krásna krabička, otvoríme si to. A tak to balenie. To je milé. Ja mám otín Golden Sun a skúsime dať tie 3. Dobre, dáme 2. Aj tu dáme 2. Jej, to je fakt milé. A skúsim to najprv štetcom na jednej strane. Musím sa vedia hra, takže tu máme takú farmárskú relí. Golden Sun vyzerá tak trošku oranžový. Ale okej, okay. Taký si kúpila, taký máš. Druhú stranu rozblendujeme kol. Hlavne to nevyzerá ako v nedeľu, keď mi môj muž povedal, že ty si nejaká špinavá takto dookola. Shiglen Blush, čiže lícenka. Stála má 2,51 eur a na tým má 4,98 eur. A toto je odtieň Love Cake. Šup. Nie veľa, je to hodne pigmentované, takže bacha. No, trošku to bolo. Skúsime poriešiť štetcom. Veľmi pekné, na druhej strane. Jury Blendron. Mne sa strašne páči, že je to lesklé. To je ozaj ono. Len som teda, ako je to pigmentované až, no. Vypadám si ako taká, no, klaunica. Musíme to trošku zmierniť. Čiže skúsim urobiť ešte tieto frky okolo. A ešte trošku zmierniť tento blush, lebo je to fakt veľmi... Posledné, čo si dneska odbalíme, je setting powder. Ja som skúšala ten transparentný a stál ma 3,75 eur. A má 4,94 hodiči. Puk! A vlastne malo by to byť tak, že na jednej strane je tu nie. Aha, na druhej strane je powder. Je voľný, super. Keď som otvárala svoj prvý sticky púder, tak som tam urobila bloky ihlou, dierky, lebo som nevedela, že sa vlastne ten vrch dá odlepiť. A tie dierky tam budú viditeľné. To práve robím. Aha. Pomohla som s pinzetou. To sa strašne páči, tak niekto myslel na to, že to treba aj zatvárať. A takže je to otočné. Čiže ide, nejde. No to je proste návod. To je super. No a my sa ideme trošku bejknúť. Trošku to ideme všetko zatiahnuť, aby to nezapadalo do vrások, aby to vydržalo, aby to nebolo masné. Chvíľka prešla, ideme s tým dole, jemnúčko to okrášime. Tu sa niečo stalo, neviem, či to vidíte.
Neviem to úplne pomenovať, ale ten setting powder sa mi nejako dostal brutálne do porov, nalepil sa na ten balzám a vytvoril tam niečo nepekné, tak sa to snažím rozmazať, niekto nemusím dneska prerábať. Asi je to kus lepšie, ja som to nejako tak rozmazala. Skúsime tomu dať aspoň maskaru. Tak, za mňa je to takto relatívne OK. Nebudeme viac vymýšľať. Takto to vyzerá pri umelom svetle v kúpeľni. Takto to vyzerá pri umelom svetle pri kruhu. A takto to vyzerá na prírodzenom svetle. Začína sa mi to páčiť. Fakt. Aby sme to zhrnuli, takže tá foundation balm vyzerala naozaj fajn, vyzerala veľmi veľmi svetlá, dala by som jej v prvom rade menej. A s tou farbou no ešte uvidíme, asi to trošku zoxidovalo. Bronzer a blush úplne perfektný, primer skvelý. A ten transparentný, voľný púder mi nejako narobil šarapatu, ale na to sa ešte musím pozrieť. Ďalšie veci sú objednané, takže vidíme sa na budúce. Čaute!